Vítam vás pri ďalšom unboxingu. Dneska sa pozrieme na takú drobnosť, ktorá prišla až z ďalekej Číny. Je to USB kábel, micro USB na nabíjanie telefónov. Tu mám klasický kábel, na ktorom sa nabíja lenivý telefón Lenovo. A tunak je kábel, ktorý je špeciálny v jednej veci. A toto v tej, že má magnetický konektor, ktorý sa dá oddeliť. Tak. A v podstate jedinú vec, ktorú s tým káblom treba spraviť, je zapojiť magnet, presne nejak takto. V podstate mal byť obojstranný, čiže jednou, ktorou stranou ho otočíte. Uvidíme. To je riadne cool toto. Najlepšie na tom je, že sa nemusím trápiť sa polaritou, proste ho chytím, akokoľvek ho otočím, tak bude nabíjať a najlepšie je, že sa nepoškodí konektor, nakoľko je zasunutý koniec. Tak dali k tomu aj takýto nástroj na vybratie. Tak, jednoduché. Je to úplne geniálne. Tak. Pripojím. Začne nabíjať. Otočím. Zapojím. Paráda. Úplne geniálna vec. No, už nabíja. Hop. Samozrejme, magnet není taký silný, není to stavané na nejakú fatálnu manipuláciu, ale ide o ten princíp, že nedojde k poškodeniu konektora ani nič podobné. Paráda. To je proste neskutočné. Geniálny produkt. A najlepšia bola cena. Takáto hračka vychádza 5 eur, s tým, že náhradné tie konektory sa dajú dokúpiť, alebo ďalšie. A v podstate môžete si všetky zariadenia napíchať s tým a potom kábel len prekladať. Bez opotrebovania samotného konektoru v zariadení. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like. Ak sa nepáčilo, ak si myslíte, že to mohlo byť lepšie, alebo že ten kábel nie je až taký zaujímavý, tak dislike. A nezabudnite prihlásiť odber.